Ale išiel s Rišom. Áno, tak oni sú asi okolo. Nech sa páči. Jano, poď. Čau. Radko, my nemáme na pivo. Čau, čau. Že má pamäť a že ona sa si pamätá, že má rozum, ale... Vás privítať pri príležitosti osláv 500. výročia Baníckej klopačky v obci Hodruša Hámre. Vedúceho Slovenského banského archívu v Banskej Štiavnici magistra Petra Konečného, PhD, predsedu Bansko-Štiavnicko-Hodružského Baníckého spolku,
inžiniera Richarda Kaňu, riaditeľa Slovenskej banskej spoločnosti SRO Hodruša Hámre, inžiniera Ivana Baču, ktorý má zásluhy na rekonštrukcii unikátneho zariadenia kovaného hodinového stroja, o ktorý sa naďalej stará, ako aj o celú klopačku, inžiniera Petra Friedricha, a magistra Františka Holendu. Želám vám všetkým, aby sme spoločne prežili príjemné chvíle. Teraz odovzdávam slovo pánovi inžinierovi Richardovi Kaňovi, predsedovi Banskoštiavnicko-Hodruského banického spolku. Pán Kaňa, nech sa. Vážení spoluobčania, milí hostia, dovolte mi kratučku zdravicu pri príležitosti dnešného slávnostného dňa. Obec Hodruša Hámre je vlastne celým svojim katastrom súčasťou Banskej Štiavnice a technických pamiatok v okolí zapísaná na listinu Svetového kultúrneho prírodného dedičstva UNESCO. Musím priznať, že vlastne prvou inštitúciou, ktorá sa začala zaoberať nejakou záchranou pamiatok v obci, je práve naša ťažobná organizácia Slovenská Banská SRO a som na to aj patrične hrdý. Nie je to len samotná baňa starovšech svätých, ale aj rôzne zrekonštruované vstupné portály štôlni. Ten prvý bol Zlatý stôl pri ceste na Dolný Hodruský taj. Ďalšou inštitúciou bolo občianske združenie Kerling, ktoré aj spolu s neziskovou organizáciou Ekopolis zrekonštruovali viacero vstupných portálov štôlni, ale aj banských technických objektov. Chcem aj tým ostatným subjektom poďakovať a súčasne ich vyzvať, aby sme v tomto našom začatom diele pokračovali a tieto naše pamiatky udržiavali a tým vlastne odovzdávali cez nás odkaz tých mnohých generácií baníkov v našej obci tým generáciám budúcim. O jej histórii nám povie pár slov pán inžinier Karsten Ivan. Najprv si povieme teda niečo o histórii Banskej Hodruše a okolia, aby sme tú klopačku patrične zasadili do histórie tak, ako má byť. Čiže začneme tatárskou inváziou 1241-1242. Nemáme na to žiadne konkrétne doklady, ale tradícia hovorí, že Tatári Štiavnicu dobili, vypálili a zničili. Pochopiteľne v tej dobe asi nevynechali aj Hodrušu, Banskú Belu a podobné okolité obce. Je tu určitý rozpor, pretože v Hodruši sa ťažilo a v Hámroch sa spracovalo. Keďže zmienka o Hámroch je 100 rokov staršia, napríklad Jan Kachelman v roku 1881 uvádzal, že Hodriceri platili dane Štiavnici už v roku 1364. Nejaký Peter Grein za kone zaplatil 8 grošov daň. 1366 boli súdení Novobánčania za ozbíjanie Urlicha Tylera z Hodruše. 1405 vykonal púť do Santiago de Compostela Jan Pleš von Hodrič. Údajne 3 až 5 tisíc svoje vojsko zničilo Štiavnicu, hlavne Staré mesto. No a aj keď o tom nie sú žiadne písomné záznamy, nepochybujeme o tom, že sa zastavili aj v Hodruši. V roku 1468 ostrihomský arcibiskup píše, že štiavnický farár má príjem z kaplnky svätého Mikuláša v Hodruši. Kaplnkou rozumieme normálny kostol, pretože aj kostol veľký v Banskej Bielej bol v tej dobe označovaný za kaplnku. V roku 1492, čo je objavenie Ameriky, sa richtári z okolitých obcí podali pri súdnom spore o ohľadom osamostatnenia
Hodruše svedectvo, že Hodruša patrila Šťavnici odjak živa. Rozhodnutie nakoniec bolo také, že Hodruša bola súčasťou Banskej Štiavnice skoro až do stavu. Štiavnica mala cez 10 000 obyvateľov, tak je dosť ľahko možné, že Hodruša mohla mať nejakých 3 000-4 000 obyvateľov, pretože osídlenie v podstate bolo také, ako to vidíme dneska, keď sa rozhliadneme dookola, až na to, že tie domčeky boli hustejšie, ale v každom domčeku žilo 10-15 ľudí. Pani Plicková spomína, že klopačky veľmi dobrého zvuku sa vyrábali aj z bazového dreva. Dôležitou časťou klopačky je jej ozvučenie. To sú tieto tri dierky, v tomto prípade tri, na jednej a na druhej strane. Kedysi ich baníci vypaľovaním vlastne spojili na jednej a druhej strane a tie spôsobovali to, že pri údere na klopačku na jednej strane bol iný zvuk a na strede bol iný zvuk. V dnešnej dobe sa to robí hlavne vŕtaním. Medzi tvrdé dreva môžeme radiť aj agát, ale agát je vyslovene napísaný v práci pani Plickovej, že agát nebol dobrý na klopačky, pretože udieraním naň sa rozvoľňoval. Možno vás prekvapí, že vlastne klepalo sa už v ortodoxných kláštoroch kresťanských od 6. storočia sú záznamy. Neklepalo sa len v kláštoroch, klepalo sa aj napríklad pri vojsku, kým sa nezačalo bubnovať. V ranom stredoveku sa dávali signály tým rôznym krídlam vojsk pomocou niečo ako klopačka, čiže údermi na znelú dosku. Keďže neboli ešte strelné zbrane, nerobili hluk, tak to vojsko celkom dobre počulo, potom pribudli k tomu nejaké trubky a neskôr sa to celé pretransformovalo na bubnovanie. Ísť už tam musím, moja milá, musím opustiť. Vstúpam po farde smele, má milá za mi smeje, že som celý zamazaný to od oleje. Namastím si svoj huntíčok, namastím čisto, namastím, aby mi šiel potichučky a veľmo friško, a friško, aby som sa nezvalil, ruku nohu nezlomil, aby milá neplakala, že som sa zabil, sa zabil. Keď som išiel od mej milej, veľký dáž pršal, taký som ja ako svina v garáde ležal, garáde. Zamazal som si boty, lajbli kabát galoty, taký som ja išiel z fraja ako z roboty. Pán magister Miroslav Špilman nám predniesie báseň Básnik a čas od nášho rodáka básnika Emila Boleslava Lukáča. Poviem vám, nebolo také jednoduché vybrať báseň od Emila Boleslava Lukáča na túto príležitosť. Oslavujeme narodeniny klopačky, každý z nás by sa asi rád dožil 500 rokov. A Emil Boleslav Lukáč sa vo svojej tvorbe zameriaval skôr na také tienisté stránky života. Leto. Len pieseň vtáčia nad obilím lieta a malinové perly zrejú v myriadach a do jazera nakláňa sa bor. Tak ako kedysi na chvíľu uprieš zrak na končiar hornatý vo večnej zeleni, na svahy poliate slnečným papršlekom, v doliny rozťaté potulným potokom, na celú tú idylu i v temnú tlamu baní. No, čas letí a točí sa zem sférickým svistom a padá vesmírny prach na obrovských hodinách hviezd a pod vrstvami hrubými dozrieva v kryštáloch pirit pre nové dolovanie.
tak ako nikdy výchrica zúri na svete v tvojej duši. Uragán hrôzy bičuje storočné strechy, tajomný obor našiel bod Archimedov a trasú sa závory veku železného. Pripadlo mne 500 rokov. Banici by povedali 500 rokov geológii, že je vlastne nič. Ale 500 rokov v ľudskom živote je strašne veľa. A mali by sme si takéto pamiatky, ako pri ktorej 500 ročnej teraz momentálne stojíme, mali veľmi chrániť. Veľká vďaka patrí v prvom rade Slovenskej Banskej SRO, ktorá nielen finančne, ale aj veľakrát morálne pomáha. A je to veľa, čo nám pomôže, ale aj veľa ochotných ľudí v tejto obci, ktorí majú záujem o pomoc. A jeho záujem o históriu je veľký a čoho si veľmi váži. To isté platí o inžinierovi Kaňovi. Ten vlastne celé všetko tlačí pred sebou a veľmi je vlastne mozgom toho všetkého, aby sa tieto historické pamiatky obnovovali, skrášľovali a vlastne aj udržali. Ten, ktorý opravil do šraubičky hodinový stroj, ktorého to chytilo, keď mal 16 rokov, sa mi zdá. Tam je hore, ako vždy. Tak Peťo Fridrich, ho to zaujímalo, keď mal 16 rokov. Doteraz to robí. Je to človek, ktorý má srdce pre tú klopačku a jemu patrí veľká vďaka, že sme tu, že sa o ňu zaujímame, že je v takom stave, aj keď peniaze boli z dotačných prostriedkov z Ministerstva kultúry. Ale si myslím, že hlavnou hnacou silou tejto klopačky je on, za čo tomu patrí veľká vďaka a myslím aj veľký potlesk. Nám našťastie poprial čas, ráno to nevyzeralo tak. Ešte raz vám pekne ďakujem a verím, že o 500 rokov sa takto stretneme opäť. Áno, synom všetkých šach hlbokých bání, vľudne ruku k priateľstvu daj. Áno, synom všetkých šach hlbokých bání, vľudne ruku k priateľstvu daj. Len z dáru maj, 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 banícky stav. Všetkých šatlbokých bání, vľudne ruku priateľstvu daj. Áno, synom všetkých šatlbokých bání, vľudne ruku priateľstvu daj. Len z dáru maj, len z dáru maj, len z